Myslím, že stačilo, zábavy bolo akurát, nazbierali sme hádky za guláš. Sme na cintoríne nášho vzťahu, pochovaného v hlíne bolesti na novo. Ale tentokrát fakt naposledy, z lásky nedodanej sa mi robia pehy. Nebudem sa vyhrabávať v zemi, tam leží moje mŕtve telo zabudnuté. A tak ty kričíš a vyhrážaš sa mi smrťou. Ja kričím naspäť, nie, som milá. Kričíš ako divé prasa, tak ti to vravím zasa. Ako svinia domáca, chcela som byť suka, nie poradca. Už mi netreba vodku na otupenie duše, zapálim si cigaretu šúlenú ručne, za tým, čo žilo iba v mojej vízii. Kým sa strácel zázrak, spanilý si zlý, veľký obor a tak malinký. Si hlúpy aj s vysokým IQ, čerda blázon s tebou kýve. Už som ťa nevidela celé roky, drogy a kurvy ti viedli kroky. Pijem ako blázon, fajčím trávu, prekladám si starú knihu.